Filmfest. Martin Pavluk, Peter Harum, hovoríme o filme Ivan Pavluk. Martin, ako je to robiť film o svojom vlastnom otcovi? Tak bola to taká namáhavá robota, trošku v tom, že naozaj otec zomrel v roku 2015, takže musel som si pozrieť všetky tie filmy, z ktorých som síce dosť videl, ale keďže sa to pohybuje okolo stovky, tak som si musel pozrieť aj množstvo seriálov, materiálov, ukážok, ktoré som nevidel. Tak to bola jedna časť roboty, alebo teda práce na filme. Tak samozrejme, napočúval som si množstvo rozhovorov, kde som tie príbehy a príhody počul, ale samozrejme množstvo ďalších, ktoré som nepočul. A bola to ťažká robota v tom, že vlastne robiť otcovi. Bolo to také pre mňa osobné, takže myslím, že som to nakoniec zvládol, ale tak bola to veľmi osobná téma, samozrejme. Prekvapilo ťa niečo, keď si medzi tými knihami, rozhovormi a takisto aj medzi filmami, seriálmi našiel niečo, čo v podstate ako keby bolo pre teba objavené? Prekvapili ma napríklad niektoré archívy, ktoré som nepoznal. Napríklad našli sme aj taký archív, ktorý vytvorila nejaká francúzska spoločnosť. Bol to vlastne film o filme, o nakrúcaní filmu Čo skoro bude koniec sveta, ktorý sa realizoval v Srbsku, kde otec hral s Ani Girardo. Tak to boli také objavné materiály, ktoré proste som nepoznal. Takisto sme aj v archíve RTVS našli rozhovor s otcom, ktorý som nepoznal, takže naozaj boli tam aj také šťastné chvíľky, keď sme našli niečo, o čom som ani ja nemal potuchy. Peter, vy ste sa ako dostali k tomuto filmu a aké ste dostali zadanie od Martina? No, Martin prišiel za mnou, že má archívy, že má filmy a že poďme teda spraviť otcový film, čo mňa veľmi oslovilo, pretože je to veľmi pekný príbeh. A keď som videl to množstvo tých archívov, Martin to má všetko poctivo napozerané, aj vlastne všetky tie veci. Je to obrovské kvantum. Vlastne pri tom strihu nám začali vznikať dva filmy, úplne samostatné. Jeden, ktorý je viac experimentálny a mierí do kín, a druhý, ktorý je skôr určený pre širšie publikum a aj to televízny portrét. Zaujímavé je, že to nie je, že kratšia a dlhšia verzia, ale že sú to úplne dva samostatné filmy, ktoré majú iný jazyk a rozprávajú troška iný príbeh. No, ten vlastne ten experimentálny bude predpokladom možno troška dlhšie, lebo ten televízny formát toho dokumentu väčšieho rozcenuje okolo tých 50-60 minút. Áno, ten televízny portrét má tých 52 minút a ten dlhší vlastne mierí do kín, takže tam to bude okolo tej hodiny 10 minút. Tak včera sme vlastne v tej svetovej premiére uviedli ten televízny portrét a ten dlhý ešte musíme dokončiť. Bolo to spôsobené na jednej strane pandémiou a na druhej strane tým, že sme museli vybaviť všetky tie zahraničné práva na ukážky, ktoré pochádzali najmä teda zo zahraničných filmových archívov alebo priamo od súkromných producentov alebo naozaj významných distribučných spoločností, lebo otec vlastne nakrúcal aj pre United Artists a Columbia Pictures. Zároveň sme hľadali v Parížskom archíve nejaké ukážky, v Mníchovskom archíve. Boli sme za Oscarovým režisérom Volkerom Schlendorfom, ktorý nám povedal svoje spomienky na nakrúcanie filmu. Michal Kolhas The Rebel, ktorý nakrúcal vlastne aj v Bratislave v roku 68. Takže hľadali sme množstvo týchto materiálov a vybavovanie tých práv. A tým, že to je vlastne strihový film, tak sme najprv museli postrihať celý film, a potom sme museli horko, ťažko, po sekundách teda sa dohadovať s týmito producentami, tak to bola taká namáhavejšia časť tej práce. No a je to teda finančne náročné získať práva, možnože od tých veľkých spoločností, alebo je rozdiel medzi tými, nazveme to, malými producentami, súkromnými producentami a tými veľkými korporáciami? Musím povedať, že je to dosť náročné, aj vzhľadom tomu, že tie materiály sú staré, a množstvo tých produkčných spoločností zaniklo a tie práva prebrali iné spoločnosti. Napríklad vybavili sme si práva na nejaké ukážky, ale nemali sme filmovú kópiu. Tu sme našli na druhom konci sveta v nejakom laboratóriu, takže potom sme museli vybaviť tú kópiu. Takže bolo to naozaj komplikované a teda nie je to úplne najlacnejšie. Už si spomínal Volkera Schlendorfa, podľa čoho si vybral tých respondentov, ktorí hovorili o tvojom otcovi? Tak hlavne oslovili sme viacero účinkujúcich, spravili sme s nimi rozhovory.
Ale potom nám z toho vyšla taká zaujímavá vzorka, z ktorých bolo cítiť takú človečinu. Takže sme mali nakoniec veľké šťastie na respondentov, lebo keď sme spomenuli môjho otca, tak vlastne oni mali na ňo veľmi dobré spomienky. Takže ten výber bol obmedzený aj dostupnosťou tých ľudí. Nie príliš veľa už ich je živých, tých pamätníkov, tým, že vlastne otcová kariéra začínala na začiatku 60. rokov, takže naozaj k množstvom ľudí sme sa nedostali proste z logických dôvodov, tak ale boli sme radi teda aj za tých, ktorých sme teda našli. Či už to bol Volker Schlendorf, alebo srbská herečka Eva Raz, ktorá s ním hrala vo filme Alexandra Petroviča Čo skoro bude koniec sveta, kde vystupuje aj Anny Girardot. Tak tu sme vlastne našli priamo v Belehrade a s ňou sme spravili veľmi, veľmi dobrý rozhovor, pretože on bol súčasťou delegácie tej juhoslovanskej v Kán, takže ona si veľmi dobre pamätala na všetky tie momenty a hlavne tie vzťahové veci medzi môjim otcom a Anny Girardot. Takže to bolo veľmi fajn. Mňa zaujalo veľmi príjemným spôsobom, že tie, ako sa hovorí, hovoriace hlavy v podstate hovorili aj pod tie ukážky z filmu, bol to zámer, aby to nebolo tak klasické, že tu je ukážka, tu je vlastne človek, ktorý hovoril Ivanovi Pavlovovi. Tu by som k tomu dodal, že to nechám nech vysvetlí Peťo, ale chcel som vyzvihnúť jeho mravčiu prácu a teraz už mu dávam slovo. No, ja sa vždy snažím čo najviac, alebo teda čo najmenej tých hovoriacich hlav mať vo filme a hlavne sa sústredím na tú tému. To znamená, že mňa koľkokrát zaujíma tá emócia tých respondentov a veľmi by som sa chcel teda na nich pozrieť, ale tá téma je ako keby najdôležitejšia a hľadal som spôsob, ako bude tá ukážka komunikovať nielen ako nejaký ilustračný záber, ale ako môže emočne nadväzovať na tú výpoveď a môže tú výpoveď posúvať do novej informačnej roviny. Takže to bolo cieľom, aby teda sme tú emóciu čo najviac počiarkli a v tom filme, ktorý teda ešte len predstavíme, v tom, tak tam vlastne nebudú žiadne hovoriace hlavy. Takže tam budú aj veľmi unikátne ukážky, aj to bude viac strihovo postavené. Ale v tomto filme je zase veľmi veľa veľmi zaujímavých informácií, ktoré sa dozvieme o Ivanovi Paluchovi a ktoré sú tiež vzácne. Nachádzame sa na pôde filmového festivalu. Martin, ty si s ním profesne spojený. Ako ho ty vnímaš? Skús sa teraz odosobne, možno ako divák, nie ako jeho spoluhospodateľ, spolutvorca. Tak ja Art Film Fest považujem za najlepší filmový festival na Slovensku. Dlhodobo ho poznám, poznám štáb, proste vidím, že je to podľa mňa jeden z najlepších festivalov, ktorý tu je. A to nielen čo sa týka rozsahu a kvality filmov, ale veľmi oceňujem, že teda Art Film Fest kladie veľký dôraz aj na pozývanie delegácií. Chodia sám naozaj svetové herecké osobnosti alebo osobnosti európskeho filmu, československí herci, stredoevropskí herci, naozaj významných, kvalitných filmov, ktoré sú oceňované na našich festivaloch. Takže tá atmosféra je neopakovateľná, nezaplatiteľná. Pre mňa Art Film Fest je v tomto úplne najdôležitejší a mám ho veľmi rád, samozrejme. A môj otec tiež každý rok na tomto festivale oslavoval narodeniny, dostal hercovú misiu v roku 2008. A jemu tie narodeniny 20. júna vychádzali vždy na Art Film Fest, tak on sa sem veľmi tešil, že konečne cítil taký ten nádych, ktorý zažil za tých mladých čias a postretával tých ľudí, s ktorými spolupracoval. Takže Art Film Fest je jednotka pre mňa. Je to úžasný festival v krásnom meste, nevynechal som ani jeden ročník a teším sa takisto v rok. Super. Otázka, ktorú kladiem všetkým svojim respondentom. Čo chystáš Tak zatiaľ my sme ešte v tej fáze dokončovania toho celovečerného projektu. Zároveň mám už ďalšie plány, chystám ešte jeden portrét, ale naozaj sme tak na začiatku, že by som nerad prezradzal, čo pôjde. Ale teda tá ambícia s niečím pokračovať tu je. Ja mám rozkrasované niektoré dokumenty s Jarom Vojtekom. Teraz dokončujeme film Turnus. S Marekom Kubošom robíme film o generácii 90. A so Soňou Luterovou robíme film o šťastnom človekovi. Takže tých projektov je viac, snažím sa nejako sa medzi nimi prepínať. A je možné, že ich uvidia diváci Art Film Festu ako prvý.